Veľká sála Skalického domu kultúry sa pomaly zaplňa. Diváci sa prišli pozrieť na súťaž Dievčat 2005. Do súťaže sa prihlásilo viac dievčat, ale nakoniec sa pred preplneným hľadiskom predstavila sedmička adeptiek na tento titul. 5 ich bolo zo Skalice, 1 z Radošoviec a 1 dokonca až zo Serede. Podujatie odštartovalo defile účastníčok, ktoré na pódiu privítala moderátorka podujatia, pracovníčka oddelenia kultúry Mestského úradu Skalica Michaela Hazlingerová. Prvou súťažnou disciplínou bolo predstavenie dievčat, pri ktorom mala každá možnosť porozprávať o tom, čo ju baví, v čom vyniká. Samozrejme, takmer všetky vyjadrili svoju záľubu v hudbe a tanci. Po skončení prvého kola sa uskutočnilo vyhodnotenie 2 súťaží. Prvou bola výtvarná súťaž Skalica je pekné miesto, ktorej sa zúčastnili žiaci základných škôl zo Skalice a Unína, a druhou súťaž Letom literárnym svetom, do ktorej sa okrem skalických škôl zapojili i základné školy z Brodského a Unína. Po ocenení mladých talentov výtvarného a literárneho umenia súťaž pokračovala voľnou disciplínou, v ktorej mali dievčatá ukázať svoj tanečný, spevácky či dramatický talent. Ako to už pri takýchto súťažiach býva, väčšina dievčat sa predstavila tancom. Niektoré solovo, iné s kamarátkou alebo kamarátom, či dokonca s celým súborom moderného tanca. Ale boli tu i 2 iné vystúpenia, spev a recitácia. Po skončení druhého súťažného kola sa v prestávke predstavila chlapčenská tanečná skupina Breakdance Breakers a potom prišla posledná súťažná disciplína, ktorou bola playback show, čiže imitovanie spevákov či hudobných skupín. Publikum búrlivo povzbudzovalo každú súťažiacu, ale bolo jasné, ktorá je pre nich najväčšia favoritka. Po krátkej prestávke, počas ktorej sa členovia poroty radili, sa uskutočnilo najprv vyhlásenie diváckej súťaže Dievča sympatie, ktorou sa s veľkou prevahou stala Lucia Surová zo základnej školy Bajanského Skalica. Na 3. mieste v súťaži Dievčat 2005 sa umiestnila Seredianka Hana Okruhlicová, druhá skončila Monika Speváková z Radošoviec. Titul Dievča 2005 zostal v Skalici. Získala ho Lucia Surová, takže došlo k vzácnej zhode medzi publikom a porotou. Luciu dekorovala minuloročná víťazka súťaže Tereska Kubová a všetky 3 dievčatá si vyslúžili aj bosk od hokejistu Lukáša Komárka. Ľudská, tebe sa dnes podarilo získať 2 tituly Miss Sympatia aj Dievča roku 2005. Aký je to pocit? No super, určite. Každé dievča by toto určite chcelo. Dlho si sa pripravovala na túto súťaž? No asi tak 2 týždne, 3. Dalo to veľa práce? Áno, strašne moc. Mala si aj trému pred vystúpením, alebo si verila? Samozrejme, že som mala trému, ale verila som si tak trochu. Čo hovoríš na reakcie divákov? Tí ťa určite podržali. Áno, som bola veľmi rada, že ma podržali, a najmä moji spolužiaci. Ty si získala druhé miesto, chodíš na základnú školu v Radošovciach. Bolo ťažké pre teba vystupovať práve v Skalici pred vlastne neznámym publikom? No áno, bolo. Ale mala si tu aj svojich zástupcov? Áno, spolužiakov a rodinu. Aké to bolo? Si zvyknutá na pódium, si členkou tanečnej skupiny. Aké to bolo tu v Skalici? No také trochu iné, ale na tých súťažiach je to úplne inačie. Ty si získala 3. miesto, prišla si k nám až z gymnázia zo Serede. Čo ťa sem priviedlo? No, priviedla ma sem nová skúsenosť, aby som skúsila dačo nové a takisto zvedavosť. Ako si sa dozvedela o tejto súťaži? No, moja krstná, ona má o všetkom prehľad, tak mi to povedala. Bolo ťažké pre teba vystupovať pred skalickým publikom? No dosť, pretože ma tu vôbec nepoznali a bolo to také, no, ako by som to opísala, to sa nedá.